Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kódiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som časti pokročilý programátor v kapitole Matematika. Čaká ma posledný level v tejto kapitole a je to pravdepodobne najťažšia úloha celej tejto časti pokročilý programátor. Máme zistiť, či čísla v poli nasledujú za sebou. Ľahké zadanie, ale pomerne komplikované riešenie. Ak nasledujú za sebou, výsledkom bude pravda, ak nie, výsledkom bude false. Takže parametrom budú čísla. Využijem metódu reduce takým trochu zvláštnym spôsobom, pretože ako defaultnú hodnotu si zvolím logickú hodnotu pravda. Budem predpokladať, že tie čísla v tom poli nasledujú pekne za sebou. Takže metóda reduce. Tá metóda reduce bude mať callback. Akumulátor bude mať názov sú. Sú tie čísla za sebou idúce. Potom tam bude nejaké číslo a budem potrebovať aj index prvku, na ktorom sa práve nachádzam. Pretože to, že čísla idú za sebou, zistím tak, že k tomu predchádzajúcemu číslu pripočítam jednotku a porovnám to s nasledujúcim číslom. 1 plus 1 sú 2, 2 sa rovná 2. Čísla idú za sebou. 2 plus 1 sa rovná 3, 3 sa rovná 3. Čísla idú za sebou. 4 plus 1 sa rovná 5, 5 sa rovná 5. Čísla idú za sebou. 5 plus 1 je 6, 6 sa nerovná 7. Čísla nejdu za sebou, takže to bude false. Tu si treba uvedomiť, že ako náhle nájdeme jednu jedinú dvojicu, ktorá nejde za sebou, tak hodnota je false. To je dôležitý poznatok. No a tento callback bude komplikovanejší, preto použijeme tú defaultnú hodnotu, ako som povedal, pravdu. Predpokladáme tá defaultnú hodnotu pre ten akumulátor. Predpokladáme, že to bude postupnosť čísel idú za sebou, ale ten callback bude komplikovanejší, jeho telo, takže použijem množinovú zátvorku. Tak začnem to množinovou zátvorkou tu a toto si môžem dať hneď za to. To je tá defaultná hodnota. Tu dám medzeru, nezabudnem na bodkočiarku a idem do toho tela. Preto som dal tú možnú zatvorku, lebo to bude komplikovanejšie a komplikovanejšie to bude tak, že tu bude podmienka if. If, ak tie čísla pôjdu za sebou, tak čo vrátim? Ponúka sa, že vrátiť pravdu. Lenže tu by nastal problém. Napríklad, taký príklad to vlastne ani nie je, ale že by sa mohlo stať, že už nájdem nejaké dve čísla, ktoré nejdu po sebe. V tomto prípade by to bola 5, 7, ale predpokladáme, že by to bola ešte 8. Takže 5, 7, tam by mi to vrátilo false. V tom akumulátore by bolo false. Ale 7, 8 by mi vrátila pravdu. No a tým by som akumulátor premenil späť na pravdu. Hlavnou črtou toho riešenia je to, že ako náhle nastavím akumulátor na false, tak už ho nesmieme zmeniť späť na pravdu. No a to si zabezpečím tak, že tuto budem vracať, ak tie čísla idú za sebou, hneď hodnotu toho akumulátora. Na úvod to je pravda, tak ak čísla pôjdu stále po sebe, stále to pravda, ale ako náhle sa to zmení na false, tak už nebude cesta späť na pravdu. Pretože aj keď tie čísla už pôjdu po sebe nejaké ďalšie, už stále to bude vracať false. Takže tu máme tú prvú podmienku a teraz tam dáme else, inak vrátime false, return
false. Dobre, toto môžem znova presunúť sem. A ešte tu máme jeden problém, že keď sme nechali takto, tak ešte by to stále nefungovalo, lebo ešte nemáme tu stále tú podmienku. Naskôr dáme tú podmienku, že ako zistíme, že tie čísla idú po sebe. Tak keď tomu prvému číslu pripočítam jednotku a porovnám to s číslom, to je to pole, keby som dal takto index, tak to je to isté číslo. Číslo zodpovedá čísla, množná zátvorka index. Ale ak chcem nasledujúce číslo, tak index musím zvýšiť o jednotku. Tým porovnávam na úvod jednotku s dvojkou. Index je 0, zvýšim index o 1, index je 1, takže dvojka, jednotku s dvojkou. Pripočítam jednotku, 1 plus 1 sú 2. To je tá podmienka, o ktorej som vám hovoril. Len tu ešte jeden problém je, čo keď sa dostanem na posledné číslo, na trojku. 3 plus 1 je 4 a nemám to s čím porovnávať. Číslo s indexom 0, 1, 2, 3 neexistuje. To by mi vrátilo nedefinovanú hodnotu, tak vždy by to vrátilo na konci false. To si môžeme aj ukázať. Ak hovorím pravdu, tak na konci máme vždy false, takže toto by mohlo byť pravdivé, ale tieto dve by mali dať nepravdu. Áno. Takže musím dať ešte takú podmienku, že ako som na konci, už nič nemením. Pri trojke, už aký výsledok som dosiahol doteraz, taký ho aj nechám. Takže zistím si, či to číslo je menšie ako, či index toho čísla, takže dáme index, či ten index je menší ako dĺžka pola čísla. A potom dáme tam alebo. Takto by to ešte nebolo celkom dobré, pretože táto podmienka, index je menší ako dĺžka pola čísla, platí vždy, lebo dĺžka pola v tom prvom prípade je 3 a index je 0, 1, 2. Tak toto by bolo vždycky splnené. Tak teraz by nám to malo dávať vždy výsledok pravda. Takže tieto dve by nám mali dať zelenú farbu a v strede červená. Presne tak. Takže tá podmienka ešte nie je celkom dobrá. My chceme, ak už budeme na poslednom čísle, aby sme skončili, aby sme už nemenili hodnotu akumulátora. V tomto prípade, keď je dĺžka 3, posledný index je 2. Tu je toto isté, tu máme 2, 4, 5. 5 čísel, posledný index je 4. To znamená, musíme to dať tak, že nebudeme to porovnávať, či je to menšie, ale si dáme, že ak index sa rovná dĺžke toho pola a ešte minus 1. V tomto prvom prípade dĺžka pola 3, 3 minus 1 je 2, naozaj posledný index je 2. Tu je dĺžka pola 5, 5 minus 1 je 4, naozaj posledný index je 4. A teraz by to už mohlo byť v poriadku. Máme zabezpečené, že ak sa dostaneme v tom reduce na posledné číslo, už nemeníme výsledok. A máme zabezpečené aj to, že ako náhle natrafíme na false, už nie je šanca to zmeniť späť na pravdu. Vďaka tomu, že tu nevraciame pravdu, ale vraciame hodnotu akumulátora. Môžeme si vyskúšať, či je to naozaj tak. Áno. Končím túto, ako som povedal, najťažšiu, čertovsky ťažkú lekciu. Majte sa.